To je kto? To je Bernard Schweinberg. Viete, kto je bohatý? Ja poznám všetky krásne dámy z vyššej spoločnosti, ale vás som nikdy nevidel. Ten, kto urobí čokoľvek. Budem sa vydávať za svoju milenku, aby na mňa moja manželka žiarlila. Vy ste ma nespoznali? Prepáčte, ja mal by som. Stále nič? Nie. Kvôli svojej jedinej láske. Roberta, tebe už načisto straší vo veži. Takže vy ste pár. Aby vám nevypadli oči. Váš komediálny seriál. Ja som taká feministka, že od muža ma líšia doslova iba tieto šaty. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.